spolu 3 roky a toto mužstvo naozaj počas tej prípravy nevyhralo nejaké turnaje. Raz sme skončili na ťažkom turnaje, kde bola Amerika a Rusko druhý, ktoré v podstate bolo pre nás najlepšie umiestnenie. Tam sme dokonca dokázali Rusov poraziť, takže tých výsledkov dobrých nie je veľa. My sme vedeli, kde nás tlačí topánka, snažili sme sa na tom stále pracovať, ale naozaj v tom ročníku 2000 sme možno vyskúšali všetkých hráčov, ktorí nastúpili v tej dorastenskej extralíge alebo juniorskej a tak, nechcem povedať kvalita, ale tá kvantita nebola taká veľká, lebo tých hráčov naozaj nie je veľa. Možno je to taký zrovna ročník a tým pádom aj tých nadpriemerných hráčov je menej. Takže vybrali sme z toho, čo máme, verím, že sme poskladali silné mužstvo a verím, že tých fanúšikov alebo ľudí tú verejnosť nesklameme. My sme s nimi hrali jeden zápas, nejaké informácie máme v podstate zo zápasu nejaké videá, takže vieme, čo nás očakáva. Ja nechcem to stávať do tej polohy, že toto je náš kľúčový zápas a v podstate sústredíme sa len na to. My sme sa teraz 2 dní pripravovali na Finov, takisto sme s nimi hrali, vieme, čo môžeme od nich očakávať a verím, že sme sa dobre pripravili. Potom sa budeme pripravať na Čechov a samozrejme máme deň voľna a vtedy pôjde pre nás možno, že ten najdôležitejší zápas. Ja dúfam, že ho zvládneme a proste to mužstvo sme pripravili tak, že to nebude to jediné víťazstvo, ktoré my tu uhráme a ja dúfam, že niektorých si zápasov aj prekvapíme. Tri roky sme vyhrávali alebo hrali zápasy, kde dominovali viac menej tí istí hráči, takže že ja verím, že aj v tomto turnaji, to je pre nich najdôležitejší, zoberú tú zodpovednosť na seba. Mužstvo sme si tak poskladali, aby sme mali hráčov, ktorí majú obstarať góly, aby sme mali hráčov, ktorí obstarajú oslabenia, aby sme mali hráčov, ktorí proste budú plniť všetko pre tento tím. Tak ja verím, že sme to poskladali dobre, chalani sa v tých rolách našli. Si myslím, že panuje celko dobrá atmosféra a každý vie, čo má hrať, tak ja verím, že nájdeme tých strelcov, nájdeme tých bojovníkov a nájdeme tých hráčov, ktorí budú mentálne držať tomu z toho vysoko. Tým strelcom teoreticky by mohol byť Martin Flaško dodaž, ale toho nebudete mať zrejme k dispozícii na majstrovstvách sveta, aká je to veľká strata. Tak tento rok s nami už vôbec nebol ani na jednej akcii, takže sme sa myslím, že s tým vyrovnali a verím, že my sme nemali v 16 ani v 17 zase Maxim Čajkoviča, ktorý teraz ako 18 strieľa góly, tak verím, že je pravák, je v tej istej pozícii 5, tak ja verím, že ho zastúpi.